So. Yeah, what are we? Thank you.
pomaly pohyby. Hej. No a keď dojde na tú druhú hranicu, tak pristane tam, kde je. Toto je, no 8, to je 8,5 minúty. A to furt ťaha naplno, lebo tomu je jedno, či ideš hore, dolu, furt, vieš. To je ako slušné. Tento, o čo má o 1000 viac, tak 10 minút úplne. Paráda. Taký nájsť taký vhodný pomer na to. Celý on. Váha. Neviem, koľko to váži. Počkaj, vypnem kameru.